Pred pár dňami Slovensko mu zatriaslo video, kde jeden z vedúcich predstaviteľov ruskej ambasády na Slovensku priamo korumpoval spriaznených novinárov, ktorí dlhodobo šírili ruskú propagandu. Toto usvedčujúce video potvrdilo, že ruským agentom sa podarilo žiaľ preniknúť, respektíve ovládnuť niektoré médiá v Európe. Áno, je pravdou, že Rusku sú Európania vďační za to, že v druhej svetovej vojne bojovali proti zlu, no jedným dýchom je potrebné povedať, že Európa má s Ruskom aj zlé skúsenosti. Tak ako tomu bolo v 68. roku, keď sa Rusom nepáčilo videnie sveta Alexandra Dubčeka a s obrovským množstvom tankov a raketami vtrhli na územie Československa pripravení zabíjať, rovnako pripravení na zabíjanie vtrhli tentokrát na Ukrajinu, teraz to však aj dokonali. Nezabíjajú len vojakov, ale aj nevinných civilistov, a to dokonca aj od chrbta. Vážení priatelia, všetci by sme radi videli Rusko na tej správnej strane, tak ako tomu bolo v prípade druhej svetovej vojny. Žiaľ, dnes po Putinovom vojsku ostávajú zbombardované domy, byty, školy, nemocnice a bohužiaľ aj zabité nevinné deti či civilisti. Putin vie, prečo posiela svojich agentov do Európy. Ich cieľom je klamstvami a propagandou zamaskovať jeho krvavú agresiu.